Trojizbový panelový byt s ložiou sa nachádza na Hviezdoslavovej ulici v Žiari nad Hronom. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou. Má nové plastové okná, vstupné dvere, drevené interiérové dvere a zárubne, vstávanú skriňu so zásuvnými dverami v chodbe, ktoré byt rozdeľujú na dve časti. Byt má aj nové rozvody elektrické energie a vody, stierky, kuchyňu, kúpeľňu, WC, plávajúce podlahy a keramickú dlažbu. Byt sa predáva so zariadením. Prináleží k nemu jedna pivnica. Bytový dom má zrekonštruovanú strechu, vchod a stupačky. Cena trojizbového panelového bytu s ložiou je 49 990 eur.